mamu. Chlapci odpočívajú. Čaute. Nachádzame sa v Bibione. Robím vlog. Andrej si chce kúpiť kapsičku, ale je vyberavý. Strašne moc. A ja som najebaný. Môj vyberavý, ja som najebaný. Andrej tu? Frutti di mare. Bude tak prirodzený vlog, Five hours later. Frutti di mare. Prvý? Hej, Markiza je nová. Ty si mu napenala. No.